čom hraješ? Čiže, nie, ja hrám Prusakovi, Brutality, vyhrávky, všetko. Kúkam pred sebe Archangel. Gabriel, Rafael, Ne, Michael. Donatello, nie, ty. Čak tu stoja, ty videl Archaniela, Ty mi neveríš, Nie, čo už? neverím ti nič, ja tu vidím troch teraz, a veríš mi, nie? No, Verím si to, čo by som chcel vedieť. viac si neverím. On nezomrel, bude žiť. A tu došiel. Halo Roky, je čas. Ó, Lukáš Prusák, poď von, hovorím, staň, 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 staň. Drahá smutiaca rodina 4. C triedy, je mi ľúto, že sa stretávame za takýchto okolností. Väčšinou sa štvrtáci stretávajú iba pri pečatení triednej knihy, ale my máme tu aj ďalšie okolnosti, ktoré nás privádzajú k tomuto stretnutiu. Prvou je, že chceme zapečatiť triednu knihu a druhou je, že si chceme spomenúť na vášho triedneho učiteľa. Avšak váš triedny učiteľ bol dobrý informatik, ktorý zapečatil svoj EduPage účet tak, že nevieme prísť na jeho kód. Ani pán Kaplan nevie prísť na jeho kód, ani školský digitálny koordinátor. Takže musíme zmeniť taktiku v tomto školskom roku a zapečatiť jeho fotografiu. Preto vás vyzývam, aby sme povstali a pripili si na jeho pamiatku.
No ale bezo mňa, oslava. Toto je len jeden z mnoha príbehov, ktoré sme ako trieda spoločne zažívali. Či už v triede, s triednym, v zahraničí, na rôznych akciách, výletoch, alebo len tak v každodennom živote. Pretože keby sa to všetko malo dopodrobne opísať, myslím, ani na celom svete by nebolo dosť miesta na knihy, ktoré by bolo treba napísať. Putting on a drum show. Behind the scenes, Milan som spustil nahrávanie. Teraz tu nám viažeme notebook. Tu máme fotku nášho slnička. Lepiacu pásku mám, yo, hej, to behind the scenes natáčam. He's putting on a drum show. Even now, even now.